tú ale on tak arogantný bol vlastne ten človek, asi tak zaujímavý. Uloš, to sú stratené lopky, Uloš. Aha. Počkaj, Zlatko, pozor, zrátky. Tento sa volá dáma. Astar. Čo? Astar. Astar, chemický prvok. Chemický prvok tiež. Ale naozaj existuje. Čo máš, ne, hlavne onú tú celú chemickú. Astar je prvok. Chodila na chemickú priemyslovú prvok. Super šako, na Račianskej 72. A kedy si to museli vedieť, že parúky dokonca aj kde sa nachádzajú. Nachádzajú, ale už to nechádzajú. Jakú má značku? AT, ne? Aj na ruku, aj na krv. Ideš na to. Ideš na to. Nezahováraj, dávaj na to. Trampolina. To je pekné slovo. Trampolina. Hej, ale hráme my. Kľudne, hrajte, hrajte. No, teraz hrať. No? Ako sa volá? Na A. Analfabet. A tá jeho žena? Sa volá jak? Neviem. Antireflexné. Ty kokos. Poďte, poďte! Čo? Najväčšia akcia zápasu. To je ľado. Tam je ľo. A toto je... Očka, tam je zvýšnika. Dobre, takže na loď. Budem ťa masírovať. Máme chvíľu pozrať zúba. To bolo ľado. Nie, na loď ideš ty, lebo ľado sa píše v mekčinu. Okay. Ideš na loď? Čo tam je napísané? Tam si tu prečítaj na loď. Lesba. Ako sa volá tvoja kolegyňa? No. Lapidu. A napíš mi písmenky. Dobre, okno. Dano, tvoj. Proti nemu musím. Máš poslednú šancu, nech si prehrala. Posledné bolo. No čo to robí? Brum, brum. Tato. Brumy! Taký odpaď. Dobre, dám ti iné zvieratko. Dobre, budú to zvieratka všetko. Čo to bolo? Štros.
a že môže... To bolo emu. Štros môže behať až 70 km rýchlosťou. Ale to naozaj som počula. Ale nikoby nedobehol. Ne. Lebo za ňou by ani nechce bežať. On by behal odo mňa, vieš, aby nezísma. Čaká, nevidím ľavú stranu ihriska. Druhý. Čo to bolo? Áno? To bude anglické slovo. Tak to počkaj, napíšem ti ja. Najväčšia diera je Prievidza, ne? Čo myslíš? A pozor, Sterko, tu má toto. Zasíte hrať. Odpíska sťažujú sa. No. Peci. Ale mal aspoň nechať výhodu, že počkám, či prejde, alebo neprejde. Čo to tam myslí za ptáka? Co tam myslí za ptaka? Tak. Teraz keby odišli, to nechali som pošli, to je ten dobyšiel. A keby nedošli nás? Keby sa prejde ode ohy, keby sa ten pôvodu potrebo vysadol. Ten a to keď vyšli, alebo neviem, to presne. Je slizok, alebo slizok? Slizok. Slizok. Čo je upoučalo? Ja Leguan. Toto? Alebo by to mohol byť aj ten varan. Varan. Chlpatý varan. Varan? Lebo... Odtiaľ z kraja, pri čiare, do pýtačka, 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 kde by pomeli. Čo opäť tým? Pýtačkami. Ja viem, však už číslo mi musí dať na to.
A vieš číslo na spomeň? Ja. Tak ale... Výborné, tak to bol 300 na to. Hráme Bobrika Mlčania od včera. Že nesmieš hovoriť do toho všetko. Dobre, tak dvakrát si zahráme o medailu. Dá, nevíme, dá, nevíme. Karta. A odkiaľ by som ju zobrala s matkou? Keď nájdem niekde, kde sa dá kúpiť sladkosť, tak ti kúpim, dobre? Tak ale už musíš byť ticho až do konca. Najlepšie sladkosti sú z Polska. Krovky. No. To som zrovna teda nemyslel. Jak je povieš, a jak mi to povieš naspäť to slovo, písmeno? Tiež kľudne zložím do kocky. Kto tam ten je ten? Miloš. Poď rado hore, poď! Karina, ideš medzi krok. Ešte robia skore. Cez brankovisko. Ja to bol rado, ja som to... Trošku sa podobajú. Ale trošku sa podobajú tak ako okrajovo. Všetci majú rovnaký dres, no. A sú tam muži. No, no, sem tam. Ale inak čím je starší, tak sa už na sebe tak nepodobajú. Aké šteniatko teda? Budeš mu šteniatka už vyskávať? Tak už môžeš. Himmel, Herrgott. Na mne ideš. Nie.
Oni mohli by hrať takto aj budúci víkend. Ľudská angína. Čo ľudská angína? To je taká vírusová. Ale kto ide však alergia? Ale čo ty vyhľúzeš, mama? Ako je to vám vysvetliť? No vysvetli, čo to je? To je ako ty Čo si normálny? Si to videl? Ideme na 20. Ale ja musím na S povedať. Stafilokok. Čo? Ale sa to končilo na V. Stafilokok V. A čo? Ja som povedala čo? Seď. Som povedala. A čo? Angína, alebo alergia som povedala. Jak je čo? Na házač. I palci. Provokáte. Čo máš palci? Ja na I, ja viem, čo sa na V. Ja viem, počkaj. Čo má na A? Ty máš na A. Ja viem. Ale vidíš, jak stoja? Oni ostanú stáť a čakajú, čo spraví. Nevyšli proti nemu, sa hýbali alebo hrali niečo. Čo oni sa opustili už dávno. No čo Mika hovorí? Mika ešte nič, musíš si dať iné slovo. A oni áno, my zase sme mimo brány. Nenahrá, bude ťahať to lopku, unaví sa. Kameli? Kameli? Musel kúpať kamelo?
Kika. Tu. Ale nie sme to byť na konštruce. Tak to, čo si ti povedal. Kiklop. Kamelo. Kamelo. Nevieš takéto základné slovo? Ale čo? Kamelo bol hrad. Hrad a tam bol ten král Artúš s tým mečom. No dobrá, za to, že si videla, to za to dobiješ. Daj mi na tie. Pri okruhom stole. Pri okruhom stole, že tam bol Robin, aj Robin Hood bol, ne, to je inde, to je magnický, prepáč. Ale, jak sa volal? Superman. Stačí, už neriešte. Daj mi na tie. Jaj, to bol prvý rytier, čo on je s Richardom Gearom, čo robil, tak som si ho pomýlila s Hudom. Však Richard Gear a ten on, jak sa volal, čo ho hral? Highscope. Sean Connery. Sean Connery. Čo mám hovoriť? Highscope. Highscope. Ale veď rovný. Ja sa zašívajú krát. Si sa určite dohodli predtým, jak som prišla, že keď ideme hrať tú hru, tak ja keď poviem nejakú hovodinu, tak ty vykyvni, že to je ľudom. Dobre, dobre. Áno. Prému. Na čo čaká? Ten malý je dobrý. Ten s tými... Kapitán. Nie kapitán. Ten s tými bielými špickami. Ten ktorý? Už není ho vidieť, je zaplený. No ideš, o. Elizabeth. Stafilokok. A nehadal som. Keby nemali brankára, dostanú aj 20. Či som to povedala? Stafilokok. Ale ja idem na O to je nová ringológia. Opäť sa bude sa hrať, dokým nedáš gol. Lebo stabilo. Stabilo. Oftalmo. Oftalmologie, čo? Oftalmologie. Očne, očne. Ona si to myslím si vymýšľa, mne slovička, chápeš? Logopéd. Gunár. Kto ide? Ty ideš. Dobre. Raz to nahral. Ja sa hovorím. Ešte nejakú. Fenka. Gohu. Ja sa hovorím. Áno, dotedy hráme. Cica. Mačka, mačka. Myslíš, že žena malú mačka teraz? No daj gol už. Cica. Idem sme boli vonku. Hadica. Hadičatko. Hadičatko. Idem sme boli vonku a bol tam malý chlapec, sa volal Sebastian a volali ho Sebko. A Ivan, jak mal už on, to otec čo mal 60, čo sa povieš, a on stále za ním, lebo jak transformer, tak ho posťali, že Ivan ti posýval. A už Ivan, jak mal on nejaký pivo, takto, takže, ako sa volá, že Samko, ale on živo, že Capko, dávali, že Capko. No je Capko, a tak ho vyštendoval, aj Capko, ja nie som žiadny Capko, ja som Capko. Tak sa jedoval, Ivan mu to naskol. Meno Sebastian je pekné, ale ja by som mu nehovorila, lebo Sebko. Druhá časť k tomu. Aj, dobre. Ja som mu hovorila Tia, ale Bastian. Ale Bobo, ale Bastian. Tak to stojí dva ja. Ja ste žen dajú, keď sa nekoní. Stúpaš mi na nohy stále. Alebo Miko, Mika a Ničia. Tak, presne. Lucia, Lucia, Čiatko. Lucifer. Dajte 17 aspoň. Lucián, to je meno. Nebude sranda. A Lucián je nové meno v kalendári. Tak gurmáni. Neviem, čo je u nás, ale je. Ale Lucián je pekné meno. A inak, jak to vieš. To sa dá ešte kľudne. Lucián, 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 Lucián
Ale Nikolás je pekný, Niko. Si mačka. Zaspal sa. A od Noriaka je Norka? Udri. Keď je do brány. Chlapci, ale ešte jeden, mi to chcelo, 17. Vyrovnáte rekord víkendový. Vy ešte podporu. Čo? 17-3 bolo. Ešte je 16-17. A to bolo jeden. Dobre. Čo je Rado, hráš? Odešte! 17. Keď vyhrajú. Ešte na najvyššie škola mám najvyššie.